Andro, jaké je tajemství vašeho letošního looku? 60. roky, Audrey Hepburn, Hollywood. Jaká byla vlastně vaše představa, myslím ohledně třeba střihu šatů? Chcela som tento rok zmeniť môj vlastne štandard, pretože väčšinou nosím veľké róby, veľké šaty. Chcela som jednoduchú obtiahnutú siluetu, ale niečo výrazné, niečo zaujímavé. Čierno-bielu zbožňujem, aj keď čiernu na akcii mám úplne prvýkrát. Ale Janka vytvorila opäť zaujímavý model vlastne v štýle Hollywoodu. Inšpirovala ju Audrey Hepburn a Kennedy. A šperky? Šperky mám vlastné, mám od manžela, ktorú mám niekoľko rokov a som rada, že som im dala príležitosť vyniknúť a dnes som ich vyniesla, sú od značky Bulgari, kabelku krásnu, ktorá ich doplnila a moje obľúbené jednoduché, veľmi pohodlné topánky Yves Saint Laurent. Já se nemůžu nezeptat, jak se daří vaší dceři, Vanesce. Vaneska rehabilituje druhý týždeň v nemocnici, vo vojenskej nemocnici tu v Prahe. Navštevujem ju, maká, snaží sa rozhýbať koleno, ale je to náročné, je to těžké, zatiaľ to úplně nejde, tak jej držme palce. Vy jste v nějakém rozhovoru řekla, že byste byla možná radši, kdyby se věnovala klidnějšímu sportu. Jak to teď vypadá vlastně s tou budoucností toho sportu? Uvidíme. Všetko ešte vo hviezdách. Dôležité je, aby sa dala hlavne dohromady, aby bola zdravá, fit. A ak bude chcieť znovu začať makať a venovať sa vrcholovému športu, tak jej v tom samozrejme nebudem brániť, ale prednejšie je zdravie. A jak se daří vám zdravotně? No, tak ja som si tento rok, vlastne už od januára tiež trošku hrabla na dno, ako sa hovorí. Prvý ma vlastne chytila chrípka, silná chrípka, covid, potom vyvrtnuté koleno a v sobotu ma odviezla záchranka na pohotovosť, pretože ma takzvané seklo v zádech, u vás sa hovorí. Prvýkrát, ale asi už toho bolo na to telo veľa a povedalo si dosť, stop, takže som musela tiež odpočívať. Máte teď nějaký speciálnější režim možná? Mám úplne špeciálny režim, som prvýkrát na nohách a ešte na podpätkoch. Vlastne ešte v sobotu, keď sa mi to stalo, tak bolo skoro nereálne, že budem do mesiaca fit, ale pracovala som na tom, chodila som na fyzio, mám za sebou nejaké kúry, aj rejky a strašne ďakujem všetkým, ktorí mi pomohli a dali ma dohromady. Takže si o to viacej vážim, že tu môžem byť s vami a stráviť takýto nádherný večer v dobrej spoločnosti.